Фу, конечно, дома по 12. Кокос, ночная смена, ну, что тебе поведем? Конечно, не сидим. Так. Эй, ты. Ну, ты. Поцем. Ну, поцем. Витай в моем дальшем добродружстве с дивокой крайней расту. Здравим и дякуем, что си пришел. Прежил сам дальший вайп, а все-таки ты хочу указать. Але не вем, где зачать. Але слюбуем, что это будет язда. Уже си то. Tento vibe hrám server so 750 ľuďmi a týmy bez limitu. Môj deň sa začal normálne ako u každého sola. Zobudil som sa na pláži holý. Pozrel som mapu. Hodili na mňa tortu. Pozbieral som kosti. Drevo. Kameň. Uvidel som skupinu s ľukami. Ušiel som. Vyhral som viac a... Samozrejme, odzadu ma niekto zastrelil. K tomu som uvidel zadok. A... Mrk. Povedzme si jedno. Hrať solo v raste na oficiálnom servíri je zložité. A neférové. Ale trpezlivosť rúže prináša. A chcem vám ukázať, že aj solo môže svojimi cestami prežiť oveľa. Takže najprv plán, kde bývať. Tu som ja a vedľa mám tunely na metro, kde môžem brať komponenty. Po ruke mám rieku, jedlo, dole mám junkyard na skrapovanie, vpravo vojenskú základňu, ale neverím, že sa tam dostanem. A hore máme rybarskú osadu, na lode plutvy, plus prístup na veľký oil rig. Celkom dobré miesto. Ostanem tu niekde. Postavil som si svoju prvú budku a začalo sa nekonečné farbenie, ktoré bude trvať po celé 3 dni neustále. Samozrejme vám nebudem ukazovať každý strom, ktorý som zotiaľ, alebo každé prasa, čo som zabil. Môžem však potvrdiť, že grind som dával non-stop. Momentálne budem potrebovať luk. Server som už hral predtým, takže mám blueprinty a zbrane. Je to jediná výhoda, ktorú si zaslúžim, lebo väčšinou pôjdem aj tak proti presile. Jediný problém, čo tu je, že tu je málo kopcov, lebo tu. Takže kameň a železo bude ťažšie nájsť. Ale verím, že nakoniec nájdem dobrý balans tohto miesta. Меня пошел нахуй. Виборне. Памятай си мое имя. Takže je čas sa presunúť do basky.
Фаза готова и час ловить. Затем тут будут дробки, лебо хоть яка страта собере на штарты тяжко. Ха-ха-ха-ха, я тебе фундаменты снес. Ха-ха-ха-ха, лох саный, ха-ха. А у меня ничего не было, ха-ха-ха-ха, бомжара, ха-ха, лох. Окей. Типек идет свое. Человек встретит всегда интересных людей, специально на старте. I don't have nothing, stupid. Ah! Stupid. Yeah. Ну, так может быть. Тут є. Сами годи. На моих потулках сум видел лодь, так сум забил, а шел сум надать някий олей на цесту. Потом, ако сум олей нашел, так сум ту лодь чел забрать. Парни, море е найлепшая вец пре соло. Preč. Padni. Výborně. Výborně. No tak, mám tu sekundu. Oh my god, yes. Ale samozrejme nehať svoju loď v prístave, deň vajpuje ako nehať svoje veci na bratislavskej stanici. Hey bro, I need my boat. Please. I'll give you stuff. How about that, hm? Look, I give you this. There you go, it's yours. Go and take. To budem celý deň. Neverím, som doma. Som doma. Chcem upgradenúť bejsku. Otraváci furt otravujú. Hey, bro, I'm only watching. Nemáš čo robiť. Ай-яй-яй-яй-яй. Хазмад, иди сам.
рихо, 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 рихо. Так, заберем пец, а пойдем на стрелку. Určitě ma neuvidí. Rýchlo, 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 rýchlo. Nabiť luk. Makovička. Jejejeje. Preklep. To sa mi prstí, zamotám. Na, tak jeden. Jo. Či teba? Na. Výborně. Pekný deň a bol čas navštíviť more. No, asi viem, čo budem robiť dneska. Dneska to bude potápacká misia, kámo. Samozrejme, nebol som tu sám. Lab bol nenormálne naložený, plus mal custom SMG. Let's go. Ty vole! Čo mal chlap? Sebo, neverím. Čo ti je... Samozrejme som sa vrátil po Jackhammera. Yes, mám ho. Dámy a pani, toho chlapa zabila chamtivosť. Iba obyčajná chamtivosť. Mohol ísť domov tak spokojný a naprataný. Tererere. Nič. Taký je život. Это жесткий. Чё, блядь, псих? Йоу. Ослабли танечек. It's the sound of a police. It's the sound of a beat. Sorry za spievanie, ale človek musí, keď sa mu darí. Dal som level 2 a šiel som trošku byť si do kolie.
vás mať na koni? No a som sa vybral farmiť, ale samozrejme, čo ma tu čakalo prekvapenie. V tomto príklade môžete vidieť, prečo je dobré sebu nosiť vždy podapacky. Potrebovať lepšie zbrane tiež, pejať s revolverom sa asi už neoplatí. Bol čas znovu ťažiť a všimol som si, že vľavo od mojej základne je malý ostrov, na ktorom sú hory a verím, že tam budú suroviny. Bolo tu veľa surovín a kľud a toto miesto sa mi páčilo. Mal som tu taký zvláštny pocit. Nevedel som prečo. Ale pozerajte ďalej a pochopíte. Prvý deň Vipu som tu bol párkrát naťažiť a vždy tu bolo fajn. Ale toto ráno boli veci iné a ja som stretol niekoho, s kým sa naše križovatky ešte stretnú. Kokos, vykrýva, vykrýva. Goblin. Goblin a jeho skupina. No, pozrel som si jeho profil a typek mal 11 000 hodín. Plus celá jeho crew okolo 4 000 každý. Vedel som, že mi budú robiť problémy, ak sa tu budem pohybovať. Sklamaný zo straty som šiel do tunelov, čo si naškrabať. A späť, lebo už bolo neskoro a nevládal som. Ráno ma však čakalo prekvapenie, aké som vôbec nečakal. Začne sa deň 2. Deň 2. Ráno som sa zobudil, otvoril bunker a všetko vyzeralo v pohode. Bol tu nejaký rozruch okolo domu, ale čakal som, že je to normálne na plný server. Druhý deň a 700 ľudí. Vyšiel som na strechu pozrieť, čo sa deje v okolí. No, niečo mi tu vyrástlo za túto noc. Vyzerá to na klan, ale to musím zistiť. Skúsim byť kamarátsky a zistím, odkiaľ najprv sú. Ak sú to Rusi, tak sa dohovorím. Angličania moc klany nehrajú a Čínania... No, to sú nočná mora. Farmboti a samé offline raidy všetkého, čo sa hýbe v ich okolí. Skúsim dať signál. No, hop, vidí ma. A komunikuje. Dobrý štart. No, máme tu druhý deň a nám tu vyrástla nejaká veľká bejska. Tu je nejaká väčšia a zvyšok. No, tu to raidli. No nič, farmiť. Keď počujem loď parkovať pri mojom dome, znamená to iba jedno. Mm.
Easy kill. А, прочо по мне стрела? Кого тут у мамы? Ну, насрал сам клан. Скусим там ист, а поведать с ними. Можно то с ними договорим, а ак не, так я сам зистим, откал су. Yo, pick me up, I come to talk. Но нич, скусим зас. Чё там, ти коко, стреную кунг-фу? Чё? Их будет асмон за 10 там. Требуем покицать с людьми из околия, чё о них ведя? Я видел сам ту бегать одного руса. Подожди, подожди, поговорим. Подожди. Ты один? Ты один? Да. Там китайский... А, да, один. Там китайский клан. Очень большой. Ты живешь здесь? Кого? У тебя база здесь? Да, я хакаю здесь. Да, потому что здесь приходил китайский клан большой. Ты видел? А ты китаец? А ты китаец? Не-не-не-не-не. Они там, там. Там. А ты китаец? Ну ты откуда? Where не, from? Я словак. Я словак. Я говорю русский чуть-чуть. А, нихера. Да. Вот это круто. Да, да, да. Да, ну... Потому что я соло, понимаешь? А, эти... Ну, я понимаю. Эти китайцы это пиздец просто. Я говорю, да, китайцы вообще это пиздец. Да, да. А вас сколько? Словакия классная. Да, да, да. Словакия хорош. А ты откуда? Наша конверзация была прерушена одним из чинского клана ОС. Tento týpek sa už nevrátil nikdy. Farmiť a hýbať sa v ich okolí bolo nemožné, že tam bol niekto. Bol som nútený farmiť na ďalekom ostrove a chodiť naokolo celého polostrova. Tuto bejsku už raidli? Koko, za jeden deň? Neverím. Naopak, tu, na tomto ostrove som mal celkom kľud. Tak som si postavil malú budku, kde môžem skryť zbraň a nejakú dočasnú korisť. Pomínal som na začiatku videa, že budem sa venovať veľkému oil rigu, ale ten bol neustále pod kontrolou klanov. A keď som sa tam dostal, čo si naškrabať, bola tam radiácia, na ktorú som úplne zabudol po novom update. Tak, žiadne grabovanie. Škoda, pre biedne solo ako ja by sa to hodilo. Tak tu sa už nevrátim. Zmena stratégie. Okolie začalo byť nebezpečné a prestalo sa mi tu páčiť žiť. Tak to nejak to vyzeralo. Že keď som niekoho zabil a chcelo lutnúť, prišli tam minimálne dvaja alebo traja a mal som hneď po chlebe. So fucked.
Vedel som, že to neprežijem, tak som zahodil rýchlo zbranie do kríku a dúfal som, že ich nenájdu. Odputám pozornosť. Ja prisahám, oni boli všade. Nemám to všetko zostrihané, ale oni boli fakt všade. OS Lone Wolf, no tento ma zabil minimálne 8 krát už dneska. Mám na ňo nervy, chcem si ho odchytiť. Situácia začala byť zúfalá. Už som nemohol ísť ani len po drevo. Boli fakt všade. No nič, tým si ho chytiť. Na, ty bot! Au, to je druhý. No čo zmôžem, ty kokot? Koľko ich tu je, pre Boha? Raz, dva, tri, štyri, päť. What the fuck, mám vodka nejdu. No čo by ste robili vy na mojom mieste? Na čo ostávať? Zobral som si svoje saky, baky a odišiel. A asi presne viete kam. Na ostrov pokladov. Je čas vypadnúť z tejto diery. No, treba zdrhnúť, čo najskôr. Lebo ak nie, tak ma tu zožerú. Ale kde pôjdem? Si hore, D5. Som na to istom mieste, kde som stretol goblina a jeho partiu. Dúfam, že nie sú online momentálne. No, musím sa hýbať rýchlo, lebo celý svoj život mám sebou vo vrecku. Bejsku som dokončil a až tko som preniesol. Rozlúčil som sa so starým domom a mal som šťastie, lebo akurát brali helikopteru, to znamenalo, že už mali C4 a určite aj rakety. S Bohom, navždy. Bol som tu nový, tak som potreboval spoznať okolie a ľudí, čo tu žili. Tentokrát musím nájsť spojencov. Skúsim to s každým, koho stretnem na tomto ostrove. Okrem goblina. Yo bro, I have no weapon. Just wanna talk, I wanna talk. Can we talk? Hey guys, you live here? Yeah, sure, man. Yeah, what's good, man? Yeah, I live here too, bro. I just don't wanna like fight with you because there is much more bad people around. Oh, did we just kill you? No, it's okay. I just wanna remember your names. So in case something happen, I don't loot you. What's your Andy? Hey, nice to meet you guys. Nice to meet you. Nice to meet you, man. Nice to meet you, man. Yeah, you solo? Yeah. Do you need something? I have all the BPs. Do you? Yeah. I might need to get So you asked to get the deal, what tier 2 weapons you got? You got Sarv and that? I have everything, bro. I got everything. Damn. Right, so see, once we get a tier 2, we'll invite you over, buddy, and you can maybe like craft us a few things. Okay, bro. Okay. I live here, I don't have much. Thanks, man. I live here in this base over here. Okay. So just come by and... I like it, man. Alright, see you later. Don't worry about it. Pozrite, ja viem, že som sa si snažil kúpiť, ale na takomto serveri politika je niekedy dôležitá a ja tu okolie nepoznám. Sám proti veľkým skupinám nič nezmôžem. Treba byť diplomat. Postavil som si dom, design, starý bunker, také niečo. Chlapci z OS občas prišli navštíviť, ale nerobili mi veľké problémy. Mal som tu kľud, postavil som dom a sadil strom.
Videl som, že v okolí tu žije jedno solo, tak som ušiel pozrieť a som skúsil s ním pokecať. Ale stretol som niekoho iného, to tiež trošku mi zmenil kurz tejto hry. Hello. Can we talk? Yo, bro, can we talk? Ty kto? Á, privet. Okay, bro. Podeždy. Privet. U mňa ničivo, neprižívaj. Okay, bro. Ty žiješ zdes? Á. Ty zdes žiješ? Нет, но я хочу построиться тут. А, хорошо, я соло. Ну, постройся здесь, а не будем себя убивать. Можем быть в команде. Ну, такой, альянсия. Окей, хорошо. Молодец. Окей. Потому что здесь очень большой чинская группа. Там живут. Они здесь приходят всегда. Да. Так, я хотел, чтобы... Ну, я там жил раньше. А там кто? Там какой-нибудь француз, там. Я с ним еще не говорил, но он соло, он один. Но у него... Он соло? Да, у него оружие, САР и все. Так он такой опасный чуть-чуть. Я живу здесь. А вот это чей дом? А там, это не знаю. А там, да, там француз живет. А где ты живешь? Здесь, покажу тебе. Это твоя хата? Да. Я у меня была большая хата, но... Да, круто. Я утром проснулся, а со мной рядом был там группа китайцев. Я убежал и здесь приходил. Понял, что мужик ничего не потребовать, них приди. А он пришел. MG, бро. Да. У тебя есть лук? Да, бери. Есть 50 тканей? Тканей, может... Ого, спасибо, бро. Да, подожди. Я тебе... Спасибо. Чел, сам встретну Дио камаратов. О май гад. Нихуя себе! Спасибо огромное. Дайте мне в команду, чтобы себя не убили. Короче, дайте мне в команду. А он лидер. Сейчас, где лидер? Сейчас подойдет. Окей. Сейчас подойдет наш парень. Было их как гадов, а я сумал свою альянсию. Кеби сам за с ними не споил, мал бы сам по втаках. Было их наконец аси 6. Бейска гоблина и его группы. Целком велка. Сразу сам мал клют, а мол сам се венувать своим працам. Кед сам стратил мою альянцию, теда моих камаратов, мы са поздравили, а каждый ишел своего цестов. Пресне, че сам потребовал. Клют. Бол час на малый рейдик. Окей. Може би. Я си мислим, че тото се наозай оплатило. Алянцию съм потребовал на то, лебо съм хцел рейднуть гоблина. Була то велика база, а сам не вим, че би съм додал. Прето съм помалички моим суседом давал тенто напад до голови. A krok po kročiku som ich pripravoval na vlastne môj plán. Ani skoro zvedú. Á, lične. Zdes taká báza, vy videli? Zdes. Tam. Da. Ona interesná. Jestli budete rejtiť, pozvoňte, ja vám dajú kakonebuď GP. Okej. Druhý deň som sa venoval viacej farmeniu a roameniu. Takisto som chodieval často na tunely. Bol som tam asi 3 alebo 4 krát za deň. Nebude vám tu každý run ukazovať. Bolo to vlastne to isté. Náš obchod a aliancia bola silnejšia každou hodinou.
Мне додавали компоненты алебо позывали на рейд. За то я сам им давал технику и блупринты. Добра симбиоза. Najhlavnejšie bolo, že som mal kľudný priebeh dňa. Really, bro? Don't kill me, man. Don't kill me. Pick me up, please, man. You don't. Please, man. Please, man. Please, man. Hey, bro. Enjoy. О, спасибо, спасибо. Спасибо, МГ, спасибо. No problem. Ale mier netrvá večne. Nuž, dostali sme výprask. Zaslúžený. Goblin sa vrátil a bol online s celou jeho grupou, Jamie a zvyšok jeho partie. We need to attack at the same time. Chlapci nemali moc zbraní, lebo neboli dlho na servere, tak som ich zasponzoroval. A chceli sme im dať jednu dobrú odvetu a takisto pozrieť ich základňu. Pripravili sme sa a vyrazili na odplatnú misiu. Ubil. Misia bola hotová. Mali sme informáciu o bejske, chlapci dostali na hubu a ja som musel ísť spať. Bol som už veľmi unavený. Bro, go Mitro. No, I have to go Mitro, sleep, Mitro. Man. I'm very tired. I sleep long time. OK, paka, zavtra. Paka, spokojnú noč. Bol to dobrý deň. Zmenil som domov, stretol som spojencov a zažil som nejakú akciu. Tento deň je konečne završený. Je čas sa pripraviť na ten ďalší. A možno posledný. Ak prežijem noc. Zobudil som sa a našťastie som prežil noc. Všetko bolo v poriadku a ako malo byť. Myslím, že Goblin a jeho partia nevedeli, že tu bývam a mysleli si, že som s mojimi spojencami. Bol som sa pozrieť na Goblinovú bázu. Tu sa pracovalo a dokončili strechu, plus natiahli elektriku. Takisto som sa bol pozrieť na čínsky klan a dúfal som, že ich raidli, ale žiaľ bohu zatiaľ nie. A ako vidím, pracujú pilne ako včielky. A nakoniec som sa bol pozrieť na mojich spojencov, lebo neboli online. A mali na to dôvod. Mali iné skiny na dverách, takže to vyzerá, že ich raidli. Škoda. Ostanem v týme a uvidíme, či sa pripoja cez deň. Pre mňa sa začína ťažký deň. Musím veľa nafarmiť, aby som zničil goblinovú bázu predtým, než upgradenú a zistia, že tu vlastne žijem. Je to hra o čas. Takže dneska pilný domnejší a polný hospodár sa začína.
základňa a prípravy boli skoro hotové. Potreboval som viac bomb a iba jedno miesto ma napadlo. Bolo to riskantné, ale bolo skoro ráno a server mal okolo 300 ľudí iba. Super čas to využiť. Ty vole, tak to sú vám šťastie, že nikto neprišiel. Asi sa báli, že tu bude klán. Lololol. Vidím, že klany boli zanepráznené hlinou. Super časovanie na ten tank. Fakt, spekla šťastie. Na raid som si pozval kamaráta Mareka, lebo som vedel, že nebude mať také šťastie ako s tankom a niekto určite príde. A tak aj bolo. Ty kokos. Kodaj to. Ako tady to bude asi lepší na raid, podľa mňa. Ja by som rozjebal dvere na tieto a potom by sme pozreli, čo je dnuka. Ja si myslím, že to bude... To nemají dostavený tuhle, že vôbec. Typ no. Sebo. Neviem, čo povieš? Hala, ja si to nechám na tebe, hlo. Přece sú to tvoje rakety, tak... Ja si myslím, že tohle bude ľahšie, no. No bude, no. Odjebeme dvere. Môžeme skúsiť dvere vzít, no. Pôjdeme dnu a pozrieme to. Jo. Nemá ani bunker, či? To nebude, no. Pachať, tady nejsou tady, no. Nevyzerá ako bunker, že jo? Mhm. To je C4. Jako teoreticky, kdyby si tady vyslal sem, vole, 8 raket, tak máš, vole, otevřenej ten, že jo? Pojme. Vyšek. Pachá u mě. Hele, podívej se do těch pecí, jo. Ty vole. Až tam si jedný, a tam bude on, ne? Tam bude tisíčko, no, tam budou ještě dvoje, tam budou ještě... Nikoho jsem jednul? Goblina. To je halus. No, jak to vyzerá? Jo, ještě jedný. Ještě jedný? Jo. Nevadí. Musím... Oh, hello. Může být. Kolik mali raket? Prosím tě, 7-8. To dám, no. Já si myslím, přebiju že... Přebiju si raketák ještě, počkej. A samozřejmě, China number one. Klan OS přišel pozřeť. Kde? Typek. 10? Tam je dead. Tam je víc. Já jsem low. Ne, jsem low. Já jsem dead, no.
Окей, окей. Слушай, двоя, двоя еще. Окей. Одно сам заебал, но сейчас нужно двоесть. Так им дивились зара, то ребри, якщо. Погра, погра. Сам дед, сам дед. Вонку є М-ка в моєму тілі, в кабінеті. Я поїм дома... На самому ніч, на самому ніч. Я поїм дома з оберен збрані. Дриж, дриж, дриж. Погра, кукам, кукам у ті двері. Калах майно. Я маю басарку. Погра, тобі смог дати. Дозад. Три хіти, три хіти. Někdo jsem poslal raketu, hele. A kde, kde je, nevíš? Jo, v té buce, v té dřevěné buce. Jo, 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 jo. Tu je týpek nějaký, jde po něm. Já mu nechci myslet, že jsem to já, víš? Nějaký týpek tam kempuje. Jich, jsou, jsou jich víc, hele. Jednou jsem zajebal. Má hlavu, má hlavu. Dead, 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 dřevěný dead, dřevěný dead. Jo, jo, pohra, pohra, hele. On je dead, jim tam, zober mu... Jo, je dead, je dead, dead, dead. Zober mu AK, sekundu. Běž, běž, běž. On asi má můj gear, mám pocit. Jo, má můj gear. No, no, pohra, zober to a pojď. Já jdu dále zastřílat, střílím to tisíčko. Pohoda. Bacha, běží, běží tam naked, běží tam naked, jo? Vím, vím, vím. Ticho. Na kopci ještě jeden. Má hlavu. Má hlavu. Asi bude dead, uvidíme. Jo. Hej, já tady vás budu nebo. Střílel po mně? Jo, jo. Dostal dva hity, dostal dva hity. Nevidím ten kola, tady někde, někde spadnul. Tam je další. No. Dead. Pojďme rychle do raidí, ty one, ty je kokotiny. Tisíčka chceš, jo, tak jo, tak jo. Jo, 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 pojďme rychle. Ne, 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 ne. A kde, odkud budou chodit, odkud budou chodit? No, čtyři, OK, tak to máme času, to máme čas, to máme čas, ty. Máme druhé tisíčko. Jo, jo. Hazmat, viď? Jo, dead, hazmat dead. Ne, nice, nice. Zkus se, zkus to, zkus. Dva, ty to. Dead, dva je dead. No, čtyři, já stavím. Tam, tady, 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 na skále, furt, na skále, na skále. Přijom před mnou. Du, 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 záda, dům záda, dům záda. Strelu? Raketu strelu? Záda, hele, jdu. Nevím, jestli je dead. Dead, je dead, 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 dead. Jo, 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 dead, dead. No? Mám dveře, mám dveře. Pojď, pojď. Počkej, počkej, počkej. Je tam, ty vole. Paráda. Kule, kule tomu, kule světlu. Ho nevidím. Ale ne, proti sluníčku, ne proti sluníčku, jsem mnou, jsem mnou, jsem mnou. Dobré, mám. Hoď tam, hoď tam okno, hoď tam okno, hoď tam okno. Jem, a, dobré. Nice, nice, dobré, nice. Dobré, dobré. A jdem do píči, jdem do píči, můžem do tý bejsku. Běž, běž, otevři dveře, otevři dveře. Jo, mám to, mám to, pojď, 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 pojď. Jo, máme to. Máme to. Teraz si musíme rychle spravit tu bejsku. Já jsem můžu samozřejmě garáže, ale protože jsem můžu garáže. Ty kokos, máme to! Paráda! Bolo doredené, zarobené a já jsem si triedil doma krabice a upgradil celou pejsku na železo. Marekovi ďakujem veľmi za pomoc, lebo by som to bez neho nedal. Bol som veľmi rád, že som sa zbavil Goblina a jeho skupiny a prenášal som posledné kúsky koristi. Ale veľké finále, na ktoré som nebol pripravený, som vôbec nečakal. Počas farmenia zrazu počujem rakety z goblinovej bejsky.
Ти воле, то чому знаменати? Хлопці, ну, прийшли скоро. Зразу настало тихо. Чакал сам ракету в твар, але ніц це не тіло. Що сам пустили на стріху, що це власне стало? О май гад! Let's go! Незнама скупина прийшла тут бейску рейднуть, а не веділи, що вже празна, плюс я сам дну. Кед сам єдного забив з панікарелі, аси я не хтіяться забили. Черешнічка на торті, гоблін прийшов онлайн, а твар у твар сам позрел послані карат до очі. Плюс сам зожрал його торту. Дорелю сам гоблінову закладню, зобрали гелікоптеру, а шатко сам пекне уложив до крабиць. Tento vibe bol skvelý a ja som zostal nenormálne bohatým. Vďaka mojim kamarátom, čo som stretol na tomto dobrodružstve, Marekovi, ruskému klanu a aj nepriateľom, že mi pekne navarili. Bol to veľmi úspešný vibe, ale všetko sa raz skončí ako tento príbeh. Ďakujem za pozretie a dúfam, že sa ešte vidíme. Ak sa vám to páčilo, podporte ma prosím, nech to má zmysel.